Naše elektrické ohradníky sú spoľahlivým riešením pre každého, kto chce ochrániť svoj majetok, vinohrad či zvernicu. Základom každého oplotenia sú kvalitné agátové koly od spoločnosti Agátový svet alebo kovové stĺpiky. Vďaka modernej technológii zatláčania stĺpikov získate estetické a efektívne oplotenie, ktoré je zároveň šetrné k prírode. Spolupracujeme s poprednými dodávateľmi elektrických zariadení a technológií, ako je Gallagher, Ako a Lakme, pre maximálnu efektivitu a spoľahlivú prevádzku v každom teréne. Realizácia elektrického ohradníka je prispôsobená presne vašim požiadavkám a potrebám. Zavolajte nám alebo si pozrite kompletnú ponuku na našom webe.